Ale mladé, stále tvár. Dobré ráno. Takže ahojte, Andy, Pavlík, Týmková, teď len Týmková. Áno. Že však, takže ahoj. Ďakujem. Príjmeš moju ružu. Určite tvoju, určite vždy áno. To som rád. No a Kvetka, vtedy ešte si bola Kmotrková, že? Áno. No, teraz už Horvátová. Ahoj. Ahoj, ďakujem. Čaute. Čau. Poďte, nech sa páči. Ďakujeme. Krásny deň, aspoň ja mám taký pocit, že je nádherný deň, pretože televízia Markíza práve dnes, pred 15 rokmi začala vysielať a my oslavujeme jej 15. narodeniny. No a spoločne s nami oslavuje v kuchyni aj Pálko Lipták, pretože Pálko Lipták, ty si prvýkrát kedy vstúpil do Markízy? V roku 1997. Teda rok po vysielaní. Áno, Rok po vysielaní. A dnes ťa tu máme opäť a je to nádherná nostalgia. Budeme sa ešte rozprávať. Ale dnes tu máme aj pána doktora Jozefa Jirka, okrem krásavíc, Kvetky a Andy. A dobré ráno, pán doktor. Dobré ráno. Pán doktor, a vy ste kedy vstúpili prvýkrát na túto pôdu? Ja som začal presne pred 12 rokmi na 3. výročie Markízy 1999. A za tých 13 rokov teda... 12. Vždy. Za tých 12 rokov ste predpovedali počasie našim televíznym divákom. Toto je konkrétne Kajmanské ostrovy, tá ďalšia pohľadnica, to je Mauricius, tá ďalšia. Dostali ste, prepáčte, aj nejakú takú výhražnú pohľadnicu, že vy ste mi predpovedali 30 stupňov slnko, to je 20 a prší. No, Panilko, ja si vás nájdem a... Na takýchto pohľadnicách tak zinu, k tomu využívam aj takýto atlas a pýtajú sa napríklad nielen na aktuálne počasie na najbližších 10 dní, ale včera sa napríklad pýtala diváčka, že cestuje v apríli do Los Angeles a z týchto podkladov viem povedať, aké počasie tam obvykle sa očakáva, nejaké bude v najbližších 10 dňoch. Takže toto je najmä zaujímavé. Cestuje napríklad na celý rok do... V tomto atlase vidíme aj ďalej? Áno, čiže potrebujú sa vedieť, vybaviť na Čiže tú ak by cestu. som chcela vedieť, že ako bude v New Yorku v marci, tak to tu zistíme? Áno, to sa dá nájsť. Ako bude v New Yorku v marci? Ideš? Nejdem. Ale možno, keď bude pekné počasie. Áno, takže to by som musel trošku hľadať a teraz som si nezobral okuliare, ospravedlňujem sa, ale v tom ďalšom stupe môžem to povedať. Áno, takže to môžem, skutočne sa to dá nájsť tuto v Amerike a áno, s Andy som veľa robil, však my sme robili, keď sme hovorili o tom, že o tú minulosť, keď sme spomínali, tak to bolo vyše 200 našich spoločných vystúpení. No aj viac, tak ja som... Inak musím ho pochváliť, keď som sa ja vydávala minulý rok 10.10.2000 fúkať, no 12.10 už tam začalo prefúkovať perfektné. Úplne presne to povedal. Na to si presne pamätám, lebo Andy to samozrejme tajila. Nikto to nevedel, že sa idete Ja som to vedel. svadba. No, viem, že Andy mi volá, že nemohol by si sa ty pána Ilka spýtať, lebo tak ja s ním samozrejme stále spolu robíme, že aké bude počasie ako vtedy a vtedy na Lomnickom štíte a vlastne vybavil to počasie, som vás kontaktoval do telefónne číslo a až potom mi Andy poslal MMS-ku z Lomnického štítu. Ty si vybavil to počasie? Ja som vybavil to počasie. Doktor, ešte povie si, že koľkokrát, lebo vy máte tie štatistiky také presné, počet telefonátov všetkého, ste vypovedali už našim divákom, že ako to hovoríte, že všetkým divákom prajem dobré ráno? Áno. Pozerám, Kvetka, prepáč, teraz si ťa trošku nevšímam. Tak vy ste vlastne boli jednou z tých troch prvých moderátorských dvojíc v Teleráne. A keď ste sa videli prvý raz, čo ste si tak o sebe mysleli? Ja už viem presne, čo Andy povie. Povedz, čo poviem. No, No, že som jej nesedol, že som sa aj zdal nejaký taký čudný. áno, ja som si aj poplakala, no. Dnes sme tu na dobrú náladu na oslavu. Poďme si trochu pospomínať s vami, aj s Andy, aj s Kvetkou, tak s Andy my si naozaj pamätáme aj to prvé vysielanie a všetko, že? Bože, to boli nervy. Tiež absolútne od začiatku. Ideme si niekam sadnúť? Poďme si sadnúť. Poďme. Kadiaľ? Tak treba stať. Áno? Nech sa páči, dievčatka. Ďakujeme. Kvetka, teba sme mali aj nedávno v Teleráne a spomínali sme, keď tu bola Jopo. Áno. Jopo bol vlastne tvoj prvý, vlastne taký partner. Moderátorský partner. Ktorý si mýlil čísla, mená. Áno, Skolina. Jopo, povedz Skolina nad Rýnom. Nezabudni, že Skolina nad Rýnom. A teraz nasleduje dokrutka z Frankfurtu nad Mohanom. Sa ukázalo aj vtedy u vás v Teleráne, keď sme tu pred časom boli, keď mal povedať, že v akom hoteli sme nacvičovali Teleráno a teda kde sme začínali, tak povedal, že hotel Alfon. Andy, fakt to povedal Jopo. Namiesto hotelu Uber.
výborné to bolo. Ale my ho máme radi. Potom prišiel Vilo, rozboril nás, s ním si bola už boli veľmi preslávená dvojica. Ľudia vás mali veľmi radi, pretože vy ste boli na jednej strane aj seriózni a exaktkou Novotnou a Norom Mesárošom. Tuším v Španielsku. Sa ťažko zakontaktovať, ale... Noro bol manažér Evy Mázikovej. To je inak dvojica. A ja si myslím, že stále nie. To je dvojica. To proste Eva Máziková, kto ju trošku pozná, to je živel. Ja si pamätám, že raz sme s Martinom Nikodimom, bolo to v Banskej Bystrici alebo vo Zvolene, už si nepamätám. A potom sa zahlásilo, že poďme po tomto prenose ešte si niekde sadnúť do nejakého baru alebo reštaurácie. Nakoniec sme skončili na nejakej obrovskej diskotéke, kde my mladí sme boli všetci už unavení, ako nič sa nechcelo. Eva Máziková sa postavila k takému zábradliu. Začala toto robiť s tými dlhými vlásmi. Proste hádzala to hlavou. Ja som to skúsila len dvakrát, mne sa tak zatočila a Noro iba tak sedel vedľa nás, ale len tak strážil. No musím ja už ísť Evičku zastaviť, lebo zajtra máme ďalšie vystúpenie. Nech nie je príliš vyčerpaná. Evi, poďme si už láškať. A Norko! Evi, poďme už spínkať. Čarovná dvojica, potom aj spolu odišli. Ako neuveriteľné. Ja som sa tak teda zabavila. Pamätáte si, ako Eva Máziková vypla Ivetu Malachovskú? No, to sa teda nestalo hocikomu. To sa teda hocikomu naozaj nestalo, ale keď si tretíkrát vymykala, že prosím ťa, podaj mi tú frcku. Iveta ako frcku a ona chcela fixku na auta. Nemčina sa jej tam motala do toho a to sme všetci zomreli, všetci viem, že frčali do režie. Dokonca aj môj manžel tam prišiel, že tak toto sa nevidí, to treba vidieť naživo. No, Eva je perfektná. Ja veľmi dobre pamätám toto vysielanie, veľa sa o ňom hovorí. Dnes sa o ňom hovorí. Ja už poviem len jednu vec, že ja si na Nora Mesároša veľmi rád spomínam a to práve preto, že ja som prišiel trošičku neskôr do Markízy, ako od augusta sa vysielalo, no tak som tu bol taký strátený a Noro sa ma ujal vlastne, vieš, a prvýkrát v živote... Nevedela o tebe, toto je aké priznanie, ty si mal strieborný melír. Vážne. Prvýkrát v živote vôbec nejakú farbu na vlasoch, tak ale to Noro za to všetko mohol, takže Norovi ďakujem. Mozarta? Niečo sa mi mári. Čo to bolo? Tak namiesto... On chcel povedať Wolfgang Amadeus Mozart a povedal Volkswagen, Volksbank Amadeus Mozart. Alebo nejako tak. Áno, vážne. On povedal, že Volksbank Amadeus Volksbank, tak. Dobre, veľmi dobre. Tak spomíname na tie známe tváre a teraz sa poďme pozrieť na to, že Teleráno vlastne bolo vždy takou aj liahňou moderátorských talentov. To teda bolo. Jeho moderátorská partnerka Erika Kresťanková je dnes dramaturgička Obrazovky televízia Markíza, ale máme pre vás samozrejme aj celorannú úlohu. Pýtame sa vás, či zasiahla televízia Markíza nejakým spôsobom do vášho života, či si spomínate nejakú reláciu, osobnosť, ktorá vás nejakým spôsobom ovplyvnila. Tak. No a keď sa pýtame, že či zasiahla do vášho života, samozrejme nemusel to byť nejaký obrovský zásah, ale máme na mysli to, že či trošku náhodou nezmenila váš život. Čo sa mohlo stať? Napríklad, dovtedy ste možno nepozerali televízor ráno, hej? Ale si počúvali rádio. Ale od Markízy, odkedy to bolo do ráno, ste si možno zmenili návyky. Alebo ja neviem. Veľmi dobrý návyk, mimochodom. Tak takéto niečo. Alebo nejakú zaujímavú príhodu s Markízou, to nás všetko zaujíma. Dušanko, ahoj, dobré ránko. Dobré ránko. Čo máš ty? Vieš čo, ja si spomínam, keď o tomto hovoríte, ja si spomínam, že na také, ktoré si spomínate, možno keď ste prvýkrát zapli televíziu Markíza a objavil som na internete napríklad prvé zvučky, ktorú Markíza kedy vysielala. Vyzeralo to takto, bolo to, dnes to možno pôsobí smiešne, ale tá oheň, voda vyzerá tak úplne inak ako predtým, ale držali sme sa toho pôvodného. Napríklad? No napríklad si pamätám, keď Pálko sa zranil, keď sa šmykol v mojom doma s Markízou a naozaj na konci úplne vysielania on spadol a pamätám si na posledný záber z toho vysielania, kde sa objavila, lebo všetci kameramani samozrejme hľadali Pálka a Pálko pod stolom. A Pálko len krvavú ruku vynoril na stole. Televízia Markíza 15 rokov. Presne dnes je ten narodeninový deň a my sme veľmi šťastní a oslavujeme v dnešnom Teleráne a spomíname v dnešnom Teleráne. Veľa ľudí sa tu naozaj vystriedalo. Napríklad také rosničky, koľko bolo, že? I rosničiek. Spomínate si Renátka Žduchalová. Neviem, koľko ich bolo, ale všetkým mužom páčila. Že je to tak? Príde, tak ideme na počasie, nie? Áno, keď už sme začali o tých rosničkách. Áno, hovorili sme o rosničkách, ale ja nejdem k rosničkám, ale idem k pánovi doktorovi Jozefovi Jurkovi, meteorológovi, a ktorý nám aj dnes, napriek tomu, že je to takýto sviatočný deň, predpovie počasie. Áno, všetkým divákom žám dobré ráno. Počasie predpoviem, pretože počasie je vždy
Počasie Sviatok alebo piatok, tak vždycky počasie nejaké máme, takže sa pozrieme na najbližších 10 dní, čo nás čaká, ako obvykle. Pokiaľ ide o zrážky, predpokladám, že zajtra sa ešte môžu vyskytnúť slabé prehánky, najmä na severnom Slovensku. Od piatka do pondelka predpokladám, že dážď nebude, že to by ich telefonujúcich, pretože tých už bolo vyše 9400, čo